Sme profíci. Vítam vás pri ďalšom sledovaní podcastu My sme Slovan Bratislava. Ja som Andrej, tu je Vládko. Kazi, ťa poznám. No a Jarko sa nám niekde stratil, tak sme si našli novú náhradu. Ale len dočasne, lebo on sa nám potom vráti. No Vládko, včera ako? Tak oslavy 6. titulu v rade. Myslím si, že náhrada na štadióne zodpovedala tomu dňu, ktorý sme všetci očakávali, aj keď návštevnosť nebola taká asi, jak sme očakávali, ale tomu by som mal nejaké pripomienky, za čo ani Slova nemôže podľa mňa. Lebo čo som sa ja dozvedel, tak strašne veľa ľudí nešlo na futbal kvôli tomu, že v okolí Bratislavy a priamo v Bratislave sa v tom čase hralo asi 380 mládežnických stretnutí, tak rodičia s mladými nádejnými fanúšikmi boli na hracích plochách, takže ten termín asi netrafíme nikdy. Aj keď počasie bolo ideálne, superové, ale keď je raz niekto rodič, tak asi dá prednosť svojmu synovi, keď hraje. Tak celkom tá návšteva bola okolo tých 9000 divákov. Atmosféra bola dobrá, musím pochváliť aj Koto, ktorý celý zápas šlapal, užíval si to tam. Len je to fakt smutné, že na takúto oslavu 6. titulu v rade príde len 9000 divákov, ale počasie bolo dobré, čas výborný. Sobota, ja som myslel, že bude ďaleko cez 10 000, ale tak stále pevne verím, že na ten posledný zápas, keď nám budú ten pohár originál odovzdávať, tak tam bude viacej divákov. Ja neviem, však keď chceme napredovať, teraz na chvíľu odbočíme od Slovana, keď ten slovenský futbal chce napredovať, tak podľa mňa tej, a každý sa tu bavíme, že tá návštevnosť na ligových trávnikoch je taká a taká. Ja neviem, prečo každý ten klub nemá svoj hrací čas daný, pevný, a potom nech sa vlastne tá televízia prispôsobí tomu a potom si to aj tí diváci vedia si nastaviť program. Ideálne by bolo, aby keď hraje Žilina doma, aby v okolí Žiliny tiež sa nehrali tie mládežnícke súťaže v tom termíne, takisto v každom meste, aj v Bratislave, tam sa bavíme o celom Slovensku, aby tá liga mala prednosť, lebo tam sú tí najväčší diváci, lebo to sú tí hráči z tých dedín, z tých prímestských častí a to sú tí diváci, ktorých futbal baví, lebo hrajú. Pochybujem, že by toto slovenský futbalový zväz dokázal zvládnuť, že by sa to tak zladilo, ale poďme na ten zápasík náš. Hej, ja sa nerad rozprávam, máme byť pozitívni, aj budeme pozitívni, však jasné, tie čísla hovoria za všetko, že v podstate s takým devastujúcim náskokom máme, tuším, prvý v Európe titul, neviem, či už niekto má, možno za pol hodinu začína hrať ten Bayer Leverkusen, že to dneska doklepe. Ale vieš, čo ti poviem, že ja by som radšej mal menší náskok a viac takých lepších víťazstiev, jak malo byť napríklad včera s tou Dunajskou stredou, že opäť to mala byť oslava futbalu, jak minulý rok s Podbrezovou, tentokrát nebolo vypredané a my to nevieme, proste dojdu tam tí ľudia a ten výkon je síce snaživý, zodpovedný, blablabla, všetko je tak, ten bod máme, ktorý sme potrebovali, ale ľudia za nami chodili. Hej, však to, že veľa ľudí za nami po zápase prišlo a hovorilo, že všetko super, aj tá fanzona bola výborná, aj to pivo sa dávalo po zápase zadarmo, ale že tá nejaká povestná čerešnička, že ten gól, aby si ten štadión zakričal, to tam chýbalo. No, zase sme hrali len na ten bod. Hráme, zbierame body, zbierame tituly, ale fakt tam stále chýba niečo, nejaká tá pridaná hodnota, aby tí fanúšikovia odchádzali spokojní. Mne by včera vôbec nevadilo, keby sa ten zápas vyhrali 4-3. Vieš, čo ti poviem, mne by ani nevadilo, že ako ono by to bolo také sklamanie, ale že keby sme prehrali 4-3. Podiali by sme oslavy do Trnavy, ale ľudia by mali radosť toho futbalu, lebo akože vystrelili sme raz na bránu, čo mal Strelo mal jednu šancu a potom Tigran sa tam tuším raz pokúšal, tá strela mu nevyšla. To je málo, hej. Pán Weiss hovorí, že sme málo efektívni, ale čo on chce, akože z troch šancí dať vždycky jeden gól, však tie veľké mužstva vyhrávajú tiež 2-0, ale potom si povedal štatistiky a tam je 30 striel a oni z toho dajú 2 góly, my chceme dať zo 4 striel 2 góly a takých hráčov zase nemáme. Je to tak, ako vravel, že Dunajská spravila blok a my sme zúfali. Škoda, lebo fakt, že to bol taký zápas, keď už v podstate o ničom nešlo. Išlo nám síce o získanie toho bodu, ale
Je tu radosť, aj tí hráči by mali mať z toho, že zakombinujú, pobehajú, strelia nejaký gól. Tolik čas sme čakali zase až do koľkatej minúty a škoda, ja by som ho dal od začiatku, však ten chlapec fakt je futbalový, mohol nám tam predviesť nejaké tie parádičky a ale nie je to škoda. Ale celkovo, aj keď vidíš, že ak sa tá liga oslabila, alebo došla kvázi do dneska sveta, to asi povie, že po tej Trnave by mal byť taký ten najväčší rival, keď to tak nazvem. A bez toho Kalmára, keď tam nie sú tie osobnosti, je to také šedé mužstvo proste, že kto je tam také mužstvo o ničom, vieš, nemáš tam také to červené sukno pred nejakým hráčom, že je strašne vidieť, jak ten, aj keď sme ho nenávideli, ale že jak tej lige chýba, tak nech si ľudia ešte vážia tú éru toho Vládka Vajsa a Tigra na Ketuje, lebo už chápem tých žilinských divákov a všetkých po Slovensku, že keď tam dojdu, tak majú taký náboj, lebo vravím, včera tá Dunajská došla, hrala, akože... Vidíš, oproti minulému roku napríklad tu bola v Dunajská kopec fanúšikov a teraz sa tam zase tiež hrstka len, takže... To bolo tiež takí diváci, nebolo ich počuť. V podstate tento rok sa len Trnava nejako udržala kolektív, ostatné mužstva sa všetky oslabili a tá liga zase padla o niečo dole, ale tak to nás nemusí zaujímať. No je to hlavne škoda pre nás, to je pravda, lebo my by sme sa, keby boli tie ostatné mužstva, posúvali tiež s nimi, ale to my s tým nič neurobíme, no, takže tak. No, taký individuálny výkon tam v podstate ani v tým pádom nebol. Bol? Nebol. Kolektívny. Hralo sa podľa mňa na 0-0 od začiatku. Ja som ti to aj vravel v 15. minúte, že dneska tu gól ťažko padne. Ani nepadol. Tam mala Dunajská tú tyčku nastrelila. No, to som videl až v highlightoch, ja som ju nevidel. Neviem, si v bufete bol. Si bol. To počujem aj na tvojom hlase. V bufete som bol veľa včera. No. Takže fakt to bol taký remizový zápas. Mne sa na záver páčilo, ak tí diváci zbehli na ten štadión, tá eufória. Prvýkrát, aj keď sme tu mali Šmuca, hovorilo sa, že by sa mohol ten pohár odovzdávať na tej tribúne hore. Tak to ešte nebol pohár. Nebol to ešte pohár, ale tá oslava, lebo na ten pohár to musí schváliť aj SFZ a ostatné, lebo predsa oni majú tie reklamné veci, takže aha, to budeme musieť ešte zabojovať, ale chalani z marketingu určite zabojujú, aby sa to tam mohlo byť, lebo oproti minulým rokom sa mi to najviac páčilo. Ale určite áno. Pretože všetci mali možnosť vidieť tých hráčov nakoniec, tak hore. Myslím, že hráči si užili tie oslavy, takže paráda, no. Tak ale mňa dosť tešilo, že tie vysmiaté tváre aj v tých rozhovoroch, čo bol Ivan a Vladovaj, ako tréner teraz zdravím, lebo evidentne mali nejaké stretnutie pred zápasom. Už sa to šuškalo aj po čelnom poli pred zápasom. Však tam sa nič neututle, aby si nemysleli, že keď... A vyzerali tak pozitívne nadšení, že možno, že sa blízka na lepšie časy, aj keď ťažko je o tých lepších časoch hovoriť, lebo čo, lepšie časy sme v živote nemali, jak teraz. No, to je pravda. To je na tomto smutné, že... Ale ja teraz nechcem ako byť nejaký hejter, ale ja to myslím tak v dobrom, že proste vidíš, že ideme na takej dvojke, trojke, že to není, že plný výkon. Áno, 6 titulov je, ale že strašne veľa sa tu bavíme. Aj ľudia nám píšu, to nejsme len my traja, že to máme aj podnety od ľudí a však to, keď nie sú tam hluchí a slepí, tak to aj oni musia cítiť. Ale oni to vedia. Vedia. Ale to vravíš, že ty si povedal minule tú mozaiku, že to je, sa skladá a aj včera boli dobré, tak boli dva bufety otvorené. Ale prečo? Prečo máš... Lebo oni to asi majú, že dobre, dneska to je 2000, tak otvoríme jeden. Dojde 5000, otvoríme dva, keď je plný. To znamená, že ty ideš na štadión, že budeš vždy stať v bufete. Hej? Vždy budeš stať v bufete. Áno, to sme si zvykli. Tým pádom budeš stať vždycky v bufete, keď to tak je prispôsobené. A to sú tie také blbosti. Také blbosti. No napríklad mne sa včera páčilo, ak Ivan povedal po zápase, že Slovan bude silnejší. To ma dosť prekvapilo a zároveň ma to aj potešilo. A na to nadviazal tréner Vajs, že sledujeme 50 hráčov. Tak z toho som už bol úplne paf. Pretože, možno pozerá večer. Pretože podľa mňa sme tu 3 prestupové obdobia len stagnovali a zrazu vieme z vole a povedať po zápase, sledujeme 50 hráčov. Ako tak, to je ľahké vypustiť, akože z úst takúto vec už veľa vecí zaznelo, no zo slova takéto... Akože keď niekto povie, že sleduje 50 hráčov, tak ja by som chcel počuť menom, že kto ich sleduje. Uh-huh. Hej, lebo to je tá druhá vec. Kto ich sleduje, tých 50 hráčov. Keď každý má svoje funkcie, myslím, ktoré sú naplno vyťažené, čo trénuje
asistenti mu pomáhajú. Lenže ja sa obávam, že tento rok už toto prestupové obdobie už nemôžu prejsť takým tým mlčaním a na záver niečím zalepiť oči, pretože už rozprávali. Dva roky tu rozprávajú o tom, jak príde takéto silné prestupové obdobie. A teraz, keď už vydali takéto vyhlásenia, že sledujú 50 hráčov a Ivan tvrdí, že bude mať silnejšie mužstvo, tak tento rad im to už neprejde. To už by im dali podľa mňa všetci my, diváci, my im to spočítali. No vieš, počkaj, toto prestupové obdobie sa ani nedá prejsť mlčaním, lebo máš tu 13 hráčov, ktorých musíš podpísať zmluvy. Takže to pôjde do sveta a keď im nepodpíšu, tak to tiež pôjde do sveta. Toto mlčanie nebude. Ale to sa teším, že vlastne dneska nahrávame vlastne deň po titule. V podstate ja som sa zobudil pred 2 hodinami a vlastne ja to vnímam ako nový začiatok. Preto som na to upozorňoval, že som bol tak pozitívne naladený z tých rečí. Aj keď vravím, že sú to tie reči. Sledovali sme aj včera ten fanshop. Áno, boli sme pozrieť fanshop, nakúkali sme donútra. Dajme tomu, že som tam videl rebrík, tuším, a nejaký sadrokartón na zemi, ale ja nebudem hovoriť, či to bude alebo nebude. Naša prvá kontrola, ktorú sme uskutočnili včera, boli sme z nej mierne sklamaní, ale termín je daný, prísľub sme dostali, takže ja verím. Tak možno, že to musia prerábať s tým novým logom. Že ešte čakajú. Aby to... Ale ne, tak ľudia, takto ti poviem, že jak sme prišli na štadión, veľce sa mi všetko páčilo. A takto si to ja predstavujem ako to bežné kolo slovenské. Lebo klasické. Ako, povedzme si pravdu, čo tam boli, 2 stánky a 3 tie detské ihriska a 12 stolov, ten stay-by na tom... Dižokej tam bol. Dižokej. A podľa mňa super. Akože perfektne to bolo. Maličko a spraví ti to tú vec, tú atmosféru pred tým, a keď si na to ľudia zvyknú a budú vedieť, že to tam je pravidelné, tak nebudú chodiť po hodinu pred zápasom, tak vždycky sa kamoši dohodnú, možno, že aj hodinu pred zápasom. Akože určite tam nebudú nejaké pivné slávnosti, že nejaký zisk z toho nepôjde brutálny, ale ide o to, aby si tam tí ľudia našli tú cestu a ten zisk sa môže rátať možno o 5-6 rokov, keď to už bude ako zabehnuté. Nejaká, no. Po zápase bolo pivo zadarmo. To ani neviem, ja som furosával nejaké pivo. Áno, my sme dostávali z každej strany, za čo veľmi pekne ďakujeme. Potom sa nám pretiahla tá večierka. Dneska sme také ešte trošku zlomení, ale tak bolo čo oslavovať, pretože 6. titul v rade, to je niečo unikátne. A raz, keď to budú naše deti a ich deti pozerať, tak budú sa pýtať, že aká história sa tu pýtala, aký veľký to musel byť klub, ako silný. Takže... Je to super, že to takto je. A ešte veľce ma potešilo aj tie videá tých bývalých hráčov. Áno. A keď si to pozrete spätne, tak akože dvoch musím vypichnúť. Je to samozrejme Čaky a Anda Špora. To si videl, že tie, jak sa im lesknú očička, že to bolo také úprimné, že oni si tu niečo odžili a že tu sú v podstate stále s nami, že to nebolo nič hrané. Dokonca aj ten Lukas Lovat, už to bolo také teatrálne, a na tých dvoch si videl, že to kus srdca majú stále tu. Tak Andraš povedal, raz Belasi, navždy Belasi, a podľa mňa Čauro je stále Belasi, len si na chvíľu odskočil. Čauro pozeral celý zápas, vlastne on tam mal hlbokú noc a pozeral, asi sa hekol niekde. Poznal celý zápas a hneď sme po zápase vlastne spolu volali. No však po zápase sme si dali vlastne s Čavrom videohovor a sprostredkovali sme tú atmosféru všetkých tých fanúšikov, jak stoja pred tou tribúnou, a Čavro bol rád za všetkých a ja verím, že sa to ešte raz vráti. No, on musí začať dávať goly v tej japonskej líge, lebo nám ho vrátia ešte skôr. Takže tak. Možno, že ich na schváľ dáva. A možno, že sa chce vrátiť. Ale... Už teraz budeme musieť byť taký, aj my trošku taký tvrdší, keď je ten prvý deň, tak ja ti dám normálne, dneska sme tu bez jara, tak môžeme trošku aj, no. Aj keď je to taký slávnostný deň, ale... Aj keď sa bojím, že sa to pohne o chvíľu. Viem, teda facku mi to dá. No, že budeme musieť robiť aj také tie nepopulárne kroky a s niektorými hráčmi sa rozlúčiť a... Je mi to ľúto, ale proste taký je ten svet. Hej, to je biznis, futbal. Prvý, tuším, dal už aj Milan Borian, že už odchádza že už ho asi... Áno. Hej. A no uvidíme, kto bude ďalší. A teraz nám ostanú vlastne dva brankári. Ostane nám Hrdina a
Tam nejde to, tam tých 50 hráčov máme, hej. Ide o to, že koľka tých prepustíme a že koľka tých dojdu. Tak povedali ešte aj, nakoniec Ivan hovoril, že majú ešte hráči možnosť sa ukázať, ale podľa mňa už to není ten relevantný čas týchto 5 kôl dokonca, pretože niektorí hráči sú tu 2-3 roky a stagnujú, nič neukázali, stále prešľapujú na mieste. Na druhej strane aj tí starší hráči už je vidieť. Ináč včera mi chýbal Džaba. Akože ľudia nám píšu, aby sa nemysleli, že my sme nejakí vrtáci, ľudia nám píšu, že čo bolo s Džabom Kankavom, však sú oslaviť, že prečo tam nebol. Asi, a dokonca nám píšu, že veľa ľudí si všimlo, že Kašia nebol, ja iba ho, jak som dostal, ja som sa zobil pred 2 hodinami, že Kašia nebol na tom balkóne, že... To neviem povedať. No tak ja tiež ako pozeral som tie videá, ale tiež som si ho tam asi nevšimol, ale myslím, za tým by som nehľadal nič, ale tak, jak sme sa tu bavíme, ja čakám toto leto veľkú rekonštrukciu Musta. Fakt, že buď sa to toto leto zlomí, opakujem to tu už veľakrát, alebo sme v prdeli s prepačením, pretože toto mužstvo musí chytiť takú tú novú, lebo už to vieš, už to upadá do toho stereotypu a musí chytiť novú vlnu a chceme aj v tej pohárovej Európe ísť o stupeň vyššie. Myslím, že aj fanúšikovia si to zaslúžia, že aby sme po tej konferenčnej lige sa už posunuli do tej európskej. A musíme pevne dúfať, že nerad to hovorím, ale že sa zmobilizujú aj v Trnave, Dunajskej strede, aj v Žiline, lebo tá liga musí byť silnejšia. Veď bavili sme sa o tých Košiciach, že ich liga potrebuje, v podstate včera prehrali do Skalice, no, oni nám ešte v podstate možno aj vypadnú. Už sú v barážovom zápase. Takže to je, tá liga musí, ale preto som mi bolo včera to ľúto aj toho Kalmára, aj keď to nerad z mojich úst hovorím, ale proste takíto hráči v tej lige chýbajú, hej. Ono ten náboj z minulej sezóny, keď si úplne, spomenieš, že tento je úplne nebe a dudy, takže toto, ale poďme s tým všetkým 50 hráčom, ja... Stále rozmýšľam, že jak sa dá sledovať 50 hráčov, keď nemáme to naše oddelenie. Ja ti poviem, ako sa dá sledovať. Ja som to aj... Na YouTube? Včera som to niekde rozprával. Akože môžeme sa smiať alebo nesmiať. Česká liga je vydzobaná zo Sparty a Slávie. Hej. Oni už deklarujú, že už tam nemajú hráča, ktorého by priebu 2 rokov vedeli si predstaviť vo svojich mužstvách, preto siahajú niekam do zahraničia. A teraz je otázka, či Slovan je taký silný, aby vedel preplatiť nejakú Ostravu, Plzeň, Olomouc, Liberec, Jablonec, takže tam máš 50 hráčov, kedy chceš v Čechách. Len vieš, keď si v zime nevedel spraviť mezoka z druhej českej ligy, tak ja neviem, či to je drahý trh pre nás, alebo či tí 50 hráči sú odsledovaní tak, že im končia zmluvy, lebo Jaro ti hneď jednu pacne, keby si chcel niekoho kúpiť. Jaro tvrdí, že budeme stále brať len hráčom, kvázi, ktorí... Samozrejme, Jara, pozdravujeme, Jari. Užívaj si dovolenku. Užívaj dovolenku. Ale nie, ja čakám, že nastal čas, jak to hovorí Kubo na začiatku, že toto mužstvo začne kúpovať už tých silnejších hráčov. A z tých Ivanových slov včera, aj mi to tak vychádza, no... Vieme, že v týždni už nejako sedeli, bavili sa, že to bola dobrá debata. Dúfam, že Ivan dostanete svoje kompetencie, po ktorých túži. A na základe toho začneme kupovať kvalitných hráčov. Lebo tento klub, táto značka, fanúšikovia, všetci si to zaslúžia, aby ten Slovan stále rástol a rástol. To treba nastaviť aj nejaké mantinely tomu rozpočtu. Keď sa tu končí 13 hráčom zmluvy, tak asi by sme mali byť teraz trošku taký rozvážnejší. Ja viem, že ťažko je priniesem na Slovensko nejakého hráča, keď asi mu fakt musíš iba prijať na tej výplate, aby došlo na túto ligu. Len potom, aby neboli z toho v konečnom dôsledku nejaké problémy. Vieme, jak to na Slovane funguje. Vždycky spravíme 2 dobré kroky a potom sa sami zarežeme niečím, aby sme to nezopakovali. Neviem, treba nájsť takého silného sponzora, vieš, už aj ten starý pán Kmotrík niekedy z neho tak cíti, že furt to nehodlá on ťahať. Už treba byť silný aj na tom marketingovom poli, stále nemáme názov štadióna, proste máme... Konštrukcia tam je. Konštrukcia tam je, odkedy to postavili, proste nemáme pár silných partnerov, to treba vyboxovať, proste musí tam byť taká autorita v tom klube, za ktorou bude budiť rešpekt a bude aj dobrý protihráč na rokovania tým ľuďom, ktorí by eventuálne chceli dať peniaze do toho Slovana. Treba sa
zamerať, aby, nešli, aby to neťahali, jak oni tvrdia, stále z toho rodinného rozpočtu. Tak oni tiež nemôžu do nekonečna. Ne, a potom sme závislí, akože počúvame, že sme stále závislí na tých pohároch, čo tiež nie je dobre, dobre furt dávať do sveta, lebo potom sa ľudia boja, že vypadneme v štvrtom predkole, čo nám raz hrozilo, že sme šťastne, že čo by s nami bolo vlastne tie dva roky. Takže treba trošku asi osloviť aj nejaké tie firmy, nech aj nasypú aj ku nám trošku nejaké peniaze. Tak ale ja hovorím z tých rozhovorov, ako boli po zápase, taká tá dobrá emócia išla, vieš, že keby sa niečo lepšie chystalo. Ja verím, nie je to síce Jarko momentálne, ale za ňo budem dneska ja veriť, že tie lepšie časy prichádzajú. Aj keď nie sú zlé, však tie tituly a všetko okolo, akí tu boli hráči, všetko funguje. Najkrajší štadión, aký si viem ja predstaviť pre mňa. Takže len na tom športovom poli by sme sa mali posunúť. Vieš, aspoň o tú jednu súťaž a hlavne naša hra by mala znova chytiť taký ten nejaký drive, nejakého toho hráčika, ktorý by vedel nadchnúť všetky tie tribúny hráčov a popri ňom už aj tí ostatní si viacej dovolia. No. Ja by som ešte nešiel tú jednu ligu vyššie. Podľa mňa tá konferenčná nám úplne svedčí a mne by sa začalo, keby sme zase sa posunuli o dve kola vyššie v tej konferenčnej. Lebo videli sme, že na to máme. Proste, ako nech mi nikto nehovorí, ten Basel sme mali spraviť, to bola naša chyba. A ten Šturm, tam sa takisto hoda, naša, náhoď, sa tam... ale tiež to bola naša chyba. Furt v tej zime to nejako, aké by sme na to ani nemysleli. My sme jak tie medvede, vieš. Vážno si v zime a potom sa zobudia a utočia na ľudí. Takže tak, no. Ale oslavy boli ako dlhé, preto sme asi aj takými, možno my vyzeráme, že sa netešíme, ale určite sa tešíme. A, bolo to ťažké, a no. Videli sme, potom sme aj vlastne chodili po tých krčmách v okolí a akože všade sa spievali tie Belase chorále. Ľudia odišli z toho námestia, aj keď tam to pivo bolo zárno, lebo predsa to sú takí tí chlapi pivári a majú ste svoje knajpy, áno. Kde už dneska je ten pivár rozmazený. Tam bolo pomenej ľudí po zápase na tom námestí, ale tak ja verím, že po tom poslednom zápase, čo hráme s Ružomberkom... Berme to tak, že to bolo klasické ligové kolo a bolo to úplne, by to bolo... úplne okay. Úžasné, úplne úžasné. Keď bude chodiť na ligu týchto 9000, ja s tým nemám najmenší problém a odpustím potom hociakú prehru v rámci ligy, ale vravím, doma musíme mať, jak sa hovorí, tých 12 striel na bránu. A keď nevieme prejsť cez ten blok, tak strieľajme. Však, akože, vieš, však my už nedáme nikdy taký gól, jak dal Lovat v Trnave. A neže preto, že by, lebo nikto ani sa o to nepokúsi. Tigran tam mal včera jednu strelu, ale... No dobre, sme majstri a na budúci týždeň nás čaká výjazd do Trnavy. Dúfam, že sa zmobilizujú fanúšikovia a hlavne hráči si to zaslúžia, lebo prísť ako majstri hneď do Trnavy na druhý týždeň. Ja osobne očakávam od Trnavákov, že nám urobia tú uličku majstrov. To je jasné. Musia, ne? Nemusia, ale podľa mňa som natoľko slušný, že to spravia. No tak to pochybujem teraz, ale môžeme sa staviť potom o niečo. Tak, aby sme to aj my fanúšikovia, môžeme im to tam všetko vykričať, takže... keby sa dalo čo, aby čo najviac fanúšikov vycestovalo, vlak sa nerobí, listky sa už predávajú, nakoniec aj Ultras to propaguje, takže poďme si to tam na budúci týždeň užiť ako majstri, môžeme im to tam krásne ukazovať, alebo ak chceme, takže... Je, to som videl takého tričko, že? No, je veľa. To si asi kúpim. Je veľa spôsobov, ako im to tam ukázať, tak poďme všetci tam, zabavme sa, je to tu kúsok. Takže je to tu zahumno. Všetci do Trnavy. Všetci do toho naví. No a my sa musíme teda tešiť z toho, čo máme a tajne dúfať, že, alebo veriť, že v každým dňom ja sledujem tie sociálne siete a dúfam, že to tam začne vyskakovať. S kým sme podpísali, predĺžili, do nás bohužiaľ opustil a ako sme vraveli minulý diel, že radi by sme sa s nimi rozlúčili posledný zápas doma s Ružomberkom, že by tí hráči dostali priestor na tom ihrisku aj na úkor teraz tých mladých. To posledné kolo musia hrať tí chlapci, ktorí už vieme, že tu medzi nami nebudú, budú tú sezónu. Lebo zaslúžia si za odvedené určite. Služby, aby aj hľadisko, aj diváci vytlieskali a aby to bola aj taká spomienka. No. A že ten Paušek má 7 titulov? No. Rekorder. To nemá dokopy. Niektorí to nemajú za celý život aj 5 klubov dokopy, ale hovorím, tak. Paušo si to zaslúži, takže uvidíme, či ostane. Ale hovorím, treba začať, jak si to vravel, v našom terajšom ústve treba vyčistiť
a urobiť nejaký tento sito, to by mali povedať do konca ligy a ja by som čakal hneď po skončení ligy, že sa tu budú chrliť mená aspoň, že kto sem povedia. No, ja tomu verím, no, lebo prespať ďalšie prestupové obdobie si už nemôžeme dovoliť. To už by bola hanba podľa mňa aj. Vieš, strašne veľa vecí vyšlo do sveta, aj znútra klubu, že v podstate, že jak to tam je a teraz ja hlavne čakám, nech sa to tam... To je pre mňa najväčšie pozitívum, bude to, keď mi povedia, že ja som Jožko Mrkvička, mám na starosti toto a toto a za toto a toto som zodpovedný. A keď sa niečo také stane, tak ja nesiem dôsledok, jak občas tréner povie, že pohár, vypadnutie berem na seba. OK, on si to môže dovoliť, lebo vie, že mu nič nehrozí, lebo nemá ho kto v podstate prepustiť z toho klubu, než by som mu to želal, hej. Ale vie, že musí tam byť tá štruktúra, musí tam byť niekto zodpovedný a musí tam niekto mať to hlavné slovo, ktorý správi... Ivan volá po tých kompetenciách, no, tak treba mu ich dať, ja si osobne myslím. No, treba mu tam nemáme, treba to vyskúšať, ale... Treba mu ich dať a nech ukáže treba v horizonte 2 rokov, že pod jeho vedením, s plnomostením všetkým, že jak to bude. Či tá hra sa zmení, tá fázona, či budeme ďalej pokračovať v tituloch, či budeme pravidelne hrávať tie európske poháre, či budeme z nich aj postupovať. A potom mu môžeme po 2 rokoch príklad vystaviť vysvedčenie. Ale tak ja by som mu akože... Lebo on má to zanietenie. On má to nemôže nikto ale povedať, ja že nemá. On ten klub miluje. Možno, že má to srdce väčšie, ak si... Každý z vás myslí, hej. Ale ja mu dám tiež čierny bod, kedy tu bol u nás. Proste ten názov štadióna, tomu no, nikto to bude rok. No, tomu nikto nezakázal, aby to nevybavil, hej. Furt to tam, ja neviem, jak to je, či to vôbec sa môžem volať nejako, lebo to koho určite. To je štadión, kto má to právo, ja neviem, ale sám tvrdil, že už tam mal byť názov a to sú tie peniaze, ktoré on mal doniesť do kasy, hej. Tréner mal zase doniesť do kasy tak peniaze, že mal z nejakého hráča vypíplať na to, aby bol na predaj. A to sú tie veci, čo má byť každý za niečo zodpovedný. Aj Ivan musí mať nejakú zodpovednosť. Tak za, určite. A keď nejsú peniaze, musí ich zohnať. Či to je od rodiny, či to je od sponzorov, to je jeho pozícia. On nemá čo robiť marketing, na to má mať zase človeka. On ho má iba kontrolovať. A podľa mňa takto, keď to bude fungovať, tak potom to začne byť, mať hlavu a petu a tí ľudia si k tomu nájdu, lebo niekto bude zodpovedný za tie bufety a nech sa postaví pre tých ľudí a povie, prečo to není, prečo tam máš 4 brigádníkov, ktorí nevedia otvoriť Coca-Colu. Nech sa zodpovie aj vedeniu, aj fanúšikom. To my nehovoríme, že nás to baví, že tie bufety sú zlé. Akože... A to vidí každý, že? A to musia vidieť aj na tržbe, keď predajú 6 pív za polčas, tak asi niečo není dobré. Ono fakt je to, že sa to skladá z každej maličkosti, od toho trávnikára, upratovačky a blablabla až hore, takže... Tak začali sme so sieťami, tie sú parádne, tak ideme ďalej. Áno, v tom sa zlepšil aj ten marketing celkovo v tejto druhej polovičke sezóny. Ja sa teším, aj keď sme majstri na tie 2 ďalšie domáce zápasy, lebo už ti dali do hlavy, že zase tam môže stretnúť so svojimi kamarátmi, však o tom ten futbal vlastne je, hej. To, čo hrajú na tom ihrisku, je, že niečo navyše, ale dosť podstatná vec, hej. Ale vždycky to bude o tých kamarátoch na tribúnach. A keď spravia to prostredie pre tie partie, 6-7 chlapov, ktorí sa sadnú v Petržalke na autobus a dojdu, keby im ešte pán Válo preplatí ten autobus, alebo sa dohodnú s tým klubom, že to začne mať takú hlavu a petu celkovo, tam môže byť fajn o 2-3 roky. A potom odpustíme hociaké prehry. Ale podľa mňa potom budú aj krajšie víťazstva, lebo si to tí hráči budú užívať s divákmi. A hlavne nás tam bude viacej na tom štadióne. To je podstata futbalu. To je podstata, čo sme my chceli vlastne týmto dosiahnuť, že osloviť týchto fanúšikov, takže tak to je, no. Ukončíme to, unavení sme. No, oslavy boli ťažké. Prihlásime sa vám v ďalšom dieli aj spolu s Jarom. Patrične sme náš titul s Jarom oslavili. Hneď po Trnave ho sem zavlečeme a ten nám dá také emócie, lebo podľa mňa on aj v tom arabskom svete nedodržuje pravidlá miestnej kultúry a... Hlavne všetci poďme do tej Trnavy, užiť si to tam, nech vidia majstrov, oni to zažívajú raz za 45 rokov, teraz už je to vlastne za 50, takže poďme sa tam prezentovať ako majstri. Lebo... My sme Slovan Bratislava, hej! Hej!
Ty vole, to sme dneska nemali točiť.